Jaskyňa, dokonca v čelenke, Globalogik, 5, 6, 9, sedí to, pusinka nebude, fotka bude. Žrebujeme ďalej, nech sa páči. Máme ešte taštičku. To je čísielko 568, premiešať to. 5, 6, 8, tak, Anielička naša s krydielkom. 568, je tu niekde medzi nami? Ide. Pije víno. Nie, tu je, prediera sa. Tak ju čakáme, alebo ho čakáme. Aspoň chvíľočku. Eriček, nejaký jingle nemáš trošku? Zabaví. To je Erik. Inkognito DJ. Takže 568 je tu, medzi nami Potles. Fešák, poď sem. Že? Takže žrebujeme ďalej. Sú tam nielen poukážky do Exisportu, ale aj nejaké parádne veci. Takže Gabiel, posledná cena za Exisport a čísielko 563. 563. A vy ďalší musíte prehrabať zo spodu. 563 si tu medzi nami. Si, ide. Kľudne to podles, kamoško. Ide. Vpredu máme koridor. Tento koridor vpredu je určený pre bežcov na dobeh.